Sarobi to bousku. A nie je dáš trochu pochmurný? Ba naopak. Je osvobozující. Napadne to dobré. Vidíš. Zvládneš to. Krištof, na večer som nám vymyslel program. Nemôžem odísť ani keby som chcel. A chceš vôbec? Je mi to ľúto. Co tie Filipovi zápisky? Tie sú nepoužiteľné. Poslednou dobou mám pocit, že je to jeden blúdny kruh, z ktorého nejde von.